Ahojte priatelia, ja by som vám veľmi rád srdečne predstavil slnečné záhrady. Pestujú krásne paradajky, rôzne druhy, ako sú aj tieto maličké bomboniky, šerinky, alebo rôzne druhy uhorek. Ideme si predstaviť dva recepty, ktoré sú pripraviť. Prvé bude gazpacho a potom si spravíme z týchto väčších paradajok, ktoré sú San Marzano. Bude paradajková základná omáčka. Super. Kamaráti, spravili sme si dva krásne jednoduché recepty. Vidíte, ako je to úplne jednoduché, keď máte skvelý produkt v ruke. A paradajky môžeme kľudne upiecť, môžeme používať ako omáčku, ako salsu, čokoľvek. Takže nebojte sa toho a ja ich mám veľmi rád, napríklad takéto krásne sladké šeriny v spojení s jahodami a čiernym korením aj ako dezert. To je všetko z mojej strany. Podporte krásny slovenský produkt, aj veľmi kvalitný a veľmi chutný.